Na uliciach sa začínajú opäť hromadiť vyhodené vianočné stromčeky, ktoré spoločnosť zabezpečujúca vývoz komunálneho odpadu zbiera. Ich cesta však nekončí na skládke. Spracujú ich na energetické využitie. Sviatok troch kráľov je hranica, kedy sa doslova zbavujeme vianočných stromčekov. Niektoré odkladáme do pivníc, iné končia pri kontajneroch. Takisto ako aj po minulé roky, aj v roku 2018 sa môžu všetci obyvateľia mesta Martin zbaviť svojho vianočného stromčeka veľmi jednoduchým spôsobom. V prípade, že sa ho rozhodnú vyhodiť, môžu ho nechať v blízkosti svojich smetných nádob, respektíve ho môžu zdarma odovzdať na zbernom dvore spoločnosti Brandner Fatra. Naši zamestnanci ich vyzbierajú po meste Martin a vlastne sa uskladňa u nás na štiepkovacie ploche, ktorú môžete vidieť pozadí. Potom sa zoštiepkujú a táto štiepka sa použije ako palivo. Vyhodené vianočné stromčeky sú tak spracované na ďalšie využitie. Netreba ich píliť a už vôbec nevyhadzovať do útrop samotných kontajnerov, kde by sa mohli zmiešať s komunálnym odpadom. Pokiaľ svoj stromček obyvatelia nemajú možnosť odviesť na zberný dvor, stačí dodržať len niekoľko jednoduchých pokynov. Je potrebné ich vyložiť ku 1100 litrovým nádobám a je potrebné upozorniť občanov, aby tieto stromčeky boli odzdobené, nakoľko vidíte, že sa spracovávajú ďalej. Hoci v dnešnej dobe väčšina domácností dáva prednosť umelým stromčekom, ktoré živé hodnoverne napodobňujú a navyše sa dajú využívať opakovane, návrat k tradičným živým sa stáva akýmsi trendom. Svedčia o tom posledné niekoľkoročné záznamy po ich spracovaní. A za posledných pár rokov odpad z nich je teda vyšší a tieto stromčeky sa dostávajú znova do povedomia a ľudia ich viacej využívajú. Každý rok sa nájdú domácnosti, ktoré si čaroživého vianočného stromčeka vychutnávajú čo najdlhšie. Firma Brandner zabezpečuje ich bezplatný odvoz do konca januára. Vyhodené stromčeky sa však často pri kontajneroch objavujú aj dávno po tomto termíne. V takom prípade sa odporúča, aby stromček majiteľia odviezli priamo na zberný dvor spoločnosti. V opačnom prípade tak komplikujú vývoz odpadu v meste. S touto problematikou si však viacerí obyvatelia ťažkú hlavu zrejme nerobia, keďže sa podobná situácia z roka na rok opakuje.